V deň otvorenia tábora si účastníci zavesili na plece svoju kapsičku, ktorú si vlastnoručne ušili, pretože tohto roku sa bez nej nezaobišli. Brány tábora sme otvorili už po 12. krát a tábor v tomto roku dostal aj nový názov. Prívlastok remeselnícky sme doplnili názvom Dobrodružný. Zamestnania a diania zakomponujeme do rozprávky. Nie všetky sa nám podarí, ale sa snažíme vyberať také zamestnania, ktoré nadväzujú na tematiku. Rozprávka je nasledovná. V kráľovstve je málo vody a tak deti majú za úlohu nájsť vodu života. Dobrodružstvo sa nenachádzalo iba v názve, ale aj dni ubiehali v tomto duchu. Nebolo východisko ani pre chlapcov. Ak sa chceli zúčastniť 7 boja, museli získať čarovné nástroje a pečiatkami potvrdenú listinu, čo bolo možné iba absolvovaním remeselníckych zamestnaní. Na 7 boj sa chystajú ako v rozprávke. Vymysleli sme čarovné nástroje, ktoré v tomto prípade môžu vďaka usilovnej práci postupne pozbierať, následne v boji aj použiť. Všetci dostali listinu overenú kráľovskou pečiatkou. Denne musia nazbierať minimálne 4 pečiatky, ktoré môžu zameniť za čarovný nástroj. Prvý deň získajú čarovné pero, druhý deň pramienky, srsti zo zlatej ovečky a potom čarovnú píšťalu. Vedúci tábora svoju úlohu brali až tak zodpovedne, že si hneď prvý deň obliekli masky, dávajúc tak deťom najavo vážnosť úloh. Prvý deň dvorný blázon a kráľovský pokladník prediskutovali tematiku na kráľovskom dvore a aby to bolo efektívne, obliekli si masky. A keď sme tábor otvorili takýmto spôsobom, pokračovali sme v tomto aj naďalej. Program tábora bol napínavenejší než inokedy a chlapcom nechýbal ani futbal. Usilovne zbierali pečiatky a čarovné nástroje. O rytierskom turnaji spievali priam chválospevy. Turnaj sa uskutočnil v prítomnosti kráľovskej rodiny. Účastníci tábora spolu so škriatkami mali zvládnuť rôzne úlohy zručnosti, ako napríklad šermovať alebo nakrmiť obrá. Asi to bol jeden z najkrajších dní v tábore, ale niet pochýb, že palmu si odniesol záverečný deň, kedy v prítomnosti rodičov, súrodencov, starých rodičov vysvetlo, že kráľovstvo je zachránené. V 7 boji uspeli všetci a tak zaslúžene si pochutnali na voňavých koláčoch a dobrotách pripravených v táborovej kuchyni. Koniec dobrý, všetko dobré.